Vítěz třetí série Octagon výzvy Karol Ryšavý dokázal za jeden rok to, co mnozí nezvládli za celou svou dosavadní kariéru. Karol vyhrál 6 zápasů v řadě, stal se šampionem sledované televizní show a v posledním duelu doslova přijel respektovaného Jaroslava Jartima. Som vlastne vyzval Samuela Danka tým, že má 4-0 skóre. Na domácej pôde som zápas ešte nemal, takže si to veľmi užijem. Prídem tam v takej forme, v aké ste ma ešte nevideli. Myslím si, že som lepší bojovník a že makám na sebe veľmi, veľmi veľa. Ja neviem, čo by bola jeho slabina. Jeho slabina budem ja. Daňko má zatím poměrně podobnou bilanci Ryšavému. Ten vyhrál 6 zápasů, jednou odcházel jako poražený, Daňko vyhrál pouze o 1 zápas méně. S každým dalším zápasem rostou jeho dovednosti i to, co předvádí přímo v oktagonu. Každý vie, že dokáže sa zlomiť, keď nastúpi do oktagonu a niečo v ňom prepne a je z neho zrazu veľký bojovník. Je to jeho silná stránka, že v zápase dokáže tú hlavu pretočiť na 180 stupňov a z tichého, nenápadného, bojazlivého chlapca sa stane doslovne šelma. Dokáže svojich súperov doslovne ubiť. Tak do každého zápasu idem tak, že ho vyhrám, pretože preto toto všetko robím, preto každý deň makám, aby ten jeden deň, kedy mám zápas, som podal maximálny výkon. Takže ten zápas je pre mňa dôležitý aj preto, že si chcem udržať svoju neporaziteľnosť a ukázať, že viem porážať aj známejších a lepších fighterov ako som ja. Duel, ve ktorom sa môžeme tešiť na střed Bratislavy s Košicemi, střed dvou kohoutů na jednom smetišti.